Veľký mraz. Predvčerom snežilo. A dneska je to tu takto. A krátke tričko. 3 days later. Hladina? Walensee. Das ist eine Walensee. Es sieht aus wie ein Meer, aber es ist ein See. No. Za nami už je kahuľa, ide. Museli vody víriť. To je ten slávny vodopád. Ten Cícerok. No. Už sa blížime. Už je to slyšet. Už ho slyším, Vlaďko. Na food zóne. Že som nebral drone. To je ono. Či ešte vyššie. V živote. Stade dačo presakuje, ale to len presakuje. A skáje to, ale tuto tu padá. Wow, sme tu. Dali sme to. What the hell? Oh yeah, yeah. Úplne tam. Tam som. Ej, bysťu. Kde som? V koryte rieky. Tam sme boli až tam. Tak to sa ide odtiaľto, že 2-krát za hodinu vás pustia, čiže ešte 15 minút si tu posedíme. Skrrt! Ekologické. Mráziky. Teraz som už meškal do roboty, som musel auto škrábať.
Veľký mraz. Predvčerom snežilo. A dneska je to tu takto. A krátke tričko. Si suším sedačku. Mi zatekalo do auta. Bože, si týždeň nemôžem vysušiť, vždy padne rosa na ňu. A idem pozametať trošku listie. Predvčerom snežilo. A dnes takto. 3 days later. Práve kráčam z roboty a reálne, že už mám zajtra posledný deň. Toto sa rozdeje. Tak to sneží, ne? Som tu na letných gumách, pretože keby si kúpim zimné, tak ja nemám to letné kde dať. A ja fakt neviem. Ja len dúfam, že sa dostanem odtiaľto zajtra do roboty. Takže tak no, zajtra ma čaká posledný deň a ideme smer Nemecko. Neskôr Slovensko a uvidíme, či aj Grécko. Reálne som si musel odhrabať cestičku. Ráno. Za autom sa nedostanem ráno určite. Pozri, teraz som to odhrnul. A zase. Zajtra je môj posledný deň v robote a ráno sa nedostanem autom. Lebo už o 5:30 mám byť v robote, čiže ja už pred 5 musím vyrážať. A tu odhrňajú až o 6:30, takže uvidíme, no. The next day. Takže posledný deň môžem ísť do roboty busom. Tak som to zvládol. Ale dokonca tento bus ani neišiel tým spodom, kde ja robím, ale vrchom dediny. Takže si to ešte pešo odskáčem. Nohy zmrznuté. Mám posledný deň. Posledný deň a takto to dopadlo. Vyše 8 hodín, 5:30 som tu mal byť. Posledný krát kráčam. Dal som to 3 hodiny neskôr.
Dali sme to. Dali sme to, chlapci. Mapy ukazovali, že 50 minút. To je. A ja som si povedal, že keď pôjdem raz tak rýchlo, tak tu budem aj za 25, nie? Alebo že za pol hoďku, ale nie. Presne 50 minút to bolo. To je moje auto. Ja som normálne na expedíciu. Aký som červený. Normálne som aj vlný. Sandokan. Tak na expedícii, keď som bol na Himalájach. Dnešní video tak je potřeba si ujasnit dvě věci. Video jsme původně chtěli udělat absolutně bez jakéhokoliv střihu. No. Paradzina, už niekde zase 15 stupňov. To je dôvod, prečo som včera meškal do roboty 3 hodiny. No, dnes odchádzame zo Švajčiarska. Tu sú ešte kopy ľadu, ja som tu včera pol dňa rozbíjal ľad a toto odhrňal, aby sme sa odtiaľto vôbec dostali. Ale je to tu dosť podmočené, celú noc pršalo. Je to blato, dúfam, že vytiahneme zase túto beštiu bez problémov. Ale vyzerá to nádejne, no. Akože šmíka sa to a keď si naložím kufor, takto zacúvam, podľa mňa v pohode. Matka umýva prepravky v snehu. Strašné blato. Strašidelné blato.
je to samé. Máme to tam. A paráda, vyšli sme tu. Dobre. Tu sme vyšli. V pohode. Jak... To sa hneď, ak som pustil ručnú, tak už som cítil, že to ide. Toto je nič. Je tam jedna handrová zemsla. Ideme. Vyšlo jak nič. Jak nič. Tam sme 2 mesiace strávili. Ja som snehal ten foťák tam, že? Aha, ale karavanu, hej, to sú zimáky. Idem naložiť posledné dlaždice a opúšťame Bechly. Inak tieto, volá sa to, že Holz rošt, alebo tak nejak. Sú to také proste drevené rošty. Dlaždice, ktoré inak, keby to nemáme, tak by sme chodili po takomto blate, a keby dáme na to koberec, tak by potom bolo ešte väčšie blato. Takto to aspoň trochu ostane zatrávnené, ale inak vynikajúco. Jedna ozaj stála 2,90 alebo koľko, my sme dali reálne nejakých 40 frankov za celú túto terasku a poslúžili fajne. Nehávam ich tu pri smetiakoch, možno si ich niekto nechá. Ja to vláčiť nebudem, už to nevyužijem, ale za tých 40 frankov nám poslúžili výborne, výtečne. Fňuk, fňuk. Fňuk, fňuk. Fotíš máme? Auf Wiedersehen. First this, then this. Oh yeah, oh yeah, yeah. Som dostal od... Ty kokos, jaký prst. Dostal od kolegyne na zomiatku. Posledný krát vstupujeme do Camping Bechly. Vám to tu aspoň ukážem, som tu ukázal taká kuchynka s dvojplatničkou s mikrovlnkou. Tá spoločenská miestnosť, ste videli v minulých videách. Tu je taká pekná teraska a raz je to uzavreté z tejto strany cez zimu, ale je tu ihrisko, pieskovisko, tu býva trampolín a tak ďalej. Je to tu aj pre imobilných. Tam sú dánska vecka, dánske sprchy, pánske vecka. Pekné, voňavé sprchy sú také v base, ale hygienická miestnosť pekná. A tu je pračka so sušičkou, tiež drahá jak šlak. Koľko si dala za jedno pratie? 8? 8 frankov. Väčšinou 2 pračky sme robili za 16 frankov spolu. Ale aj so sušením. Idem si umyť ruky a ideme na cesty. Kemp sú v podstate takto 3 uličky, také kaskády plus zopár zvlášť miest na obytné dodávky aj tu. Camping Bechly poslúžil si. Pa. No, musíme skontrolovať cestu, lebo musíme vyjsť naraz. Dobre. Ide, už nejde z žiadnej strany. Dobre, už nejde. Dobre. Výborne. Vyzerá to tak, že tu naša švajčiarska cesta končí. Teda aspoň na teraz. Dobehla nás zima, skončila mi 3-mesačná pracovná zmluva a už sa tešíme, že sviatky zase strávime v pohodlí domova. Ale inak všetky dôvody, prečo na teraz neostávame vo Švajčiarsku, vám zhrniem v ďalšom videu. A stále hovorím na teraz, pretože je možné, že hneď ako sa oteplí, tak zapriahnem karavan a idem naspäť. Ale na teraz nám to stačilo. Ja som potreboval únik z každodenného stereotypu tu na Slovensku. A až z toho vznikla celá táto séria Ťaháme domov, no.
Ozaj som proste zo dňa na deň ukončil dobre platenú, fajnú robotu. Všetko, čo som hovoril v prvom videu tejto série, že ak neviete čo, ako, prečo, na čo, tak tam sa to dozviete. A ak chcete vedieť čo, ako, prečo, na čo som teraz odišiel a vlastne prerušil túto cestu na teraz, tak to uvidíte zase v poslednom videu. Inak zažili sme ozaj dobrodružstvo, na ktoré v živote nezabudneme. Sme strávili pol roka života v karavane s 2 mačkami. Od leta, kedy nestíhala chladiť klíma, kúpali sme sa v rieke, až po studený november, kedy kúrenie nestíhalo hriať. Plynové bomby sa nám míňali stále rýchlejšie a rýchlejšie. Tak naozaj v živote nezabudnem na toto naše dobrodružstvo, na tento náš výlet. A naozaj chcem poďakovať každému jednému človeku, čo s nami zdieľal túto cestu tu na YouTube. A takisto ďakujem každému človeku, ktorého som stretol fyzicky na tejto ceste. Takisto v ďalšom videu, ktoré natočím, sa tiež dozviete asi to, čo každého zaujíma najviac, teda koľko to všetko stálo, koľko som zarobil, koľko som ušetril a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko zhrniem v takom ako keby finále tejto série a uvidíme, ako bude život pokračovať. No ako vždy nič neplánujeme a naozaj neľutujem absolútne svoje rozhodnutie. Zahodiť všetko za hlavu a odísť niekam ďaleko je vec, ktorú by si mal každý určite aspoň raz v živote vyskúšať. A aj keď to nebolo všetko rúžové, všetky tie stresy a problémy a rôzne pocity, ktoré človek pociťuje, nie je to len radosť, tak napriek tomu všetkému mám z toho všetkého veľkú radosť. A takisto ako sme neplánovali nič, teda túto celú cestu, proste prišli sme do Švajčiarska úplne s otvorenými možnosťami. Či teraz, hovorím, tam ostanem iba na leto, či tam ostanem aspoň pár rokov, či tam ostanem žiť. Proste všetko bolo otvorené a nakoniec to dopadlo takto, že teda som tam odrobil tie 3 mesiace, ktoré ako turista tam môžem odrobiť bez povolenia a ideme domov. Na teraz. Veľmi rád sa niekedy v budúcnosti vrátim a ako hovorím, hneď ako sa oteplí, si to možno celé ešte raz zopakujem znova. Uvidíme. Takže na teraz naša karavanová cesta ťaháme domov, končí a ešte raz chcem poďakovať každému a teším sa, čo nové nám život prinesie. Uvidíme. Možno v tejto sérii budeme pokračovať a ak nie, tak zase začne niečo nové.